Nachádzame sa v areáli dielne Lokotrans Slovakia v Šuranoch, kde by sme vám radi predstavili revízne opravy našich vozňov EAS. Vozne EAS sú najuniverzálnejšie vozne na európskych koľajách. Používajú sa najčastejšie na prepravu sypkých materiálov, ako je uhlie, koks, ruda, štrk, alebo kusového tovaru, ako je guľatina, výrobky z betónu, zlisovaný šrot a podobne. Pri prepravách dochádza najčastejšie k poškodeniu nadstavby vozňa, teda podlahy, bočných výplní a bočných dverí, ktoré musíme v revízii zrovnať do pôvodného stavu a dobre utesniť. Proces opravy začína vstupnou komisionálnou prehliadkou vozňa, v rámci ktorej sa za účasti zástupcov dielne jednoznačne stanoví rozsah údržby. Pred vstupom do haly sú z vozňa najskôr odstránené plechy, ktoré boli nadefinované na výmenu. Pred začatím akýchkoľvek prác je vozeň vyviazaný a dvojkolesia s podvozkami sú presunuté na špecializované pracoviská údržby. Následne sú z vozňa demontované diely, ktoré prechádzajú sústredenou revíznou opravou, ako sú brzdové komponenty, ťahadlové a narážacie ústrojenstvo. Ďalším krokom je vykonanie prác nadefinovaných vo vstupnom protokole. Najčastejšie sa jedná o rovnanie čelnej klapky, rovnanie dverí, výmenu podlahy, či výmenu plechového obloženia skrine. Po dokončení oprav nadstavby sa na vozeň namontujú zrevidované diely a vozeň sa zaviaže na opravené podvozky a dvojkolesia. Posledným krokom pred opustením haly je zapojenie a skúška tlakovej brzdy. Skompletizovaný vozeň sa presúva do striekacieho boxu, kde je na opieskovaný povrch nanesený nový náter. Po vysušení náteru sa obnoví popis a značkovanie vozňa. Posledným krokom v procese opravy vozňa je výstupná kontrola dielne. Pred vrátením vozňa do prevádzky vozeň preberajú technici Cargo Wagon, ktorí overia kvalitu vykonanej údržby a potvrdia zhodu s predpísaným technickým stavom. Na vozni sme opravili nadstavbu a dosadili novú podlahu. Tiež sme skontrolovali všetky funkčné časti pojazdu, brzdu, ťahadlo aj nárazníky. Obnovili sme nátery a nápisy. Takto opravený vozeň je vďaka vysokému štandardu vykonanej údržby pripravený na ďalších 6 rokov bezproblémovej prevádzky. A môžeme ho odoslať späť k zákazníkovi.